môžeme začať. No dobre, tak teda poďme na to. Tak ešte raz dobrý deň, ahojte, alebo teda dobré ráno a Marekovi už dobré popoludnie. Vítajte teda na našom webinári. Všetci sme tu teda z jedného dôvodu a to je, že aká je vlastne teraz situácia v Thajsku ohľadom nehnuteľnosti, pretože keď sa povie Thajsko, tak väčšina z nás si asi predstaví nejaké také biele pláže, skvelý street food, zaslúžený relax. No v posledných rokoch sa však táto ázijská krajina dostáva do popredia v úplne inom svetle a stáva sa z nej globálny investičný hráč. A ak teda hovoríme o nejakom realitnom boome v Thajsku, tak jedno miesto vyčnieva nad ostatnými a ako teda správne predpokladáte, je to Pattaya. Je to mesto, ktoré sa transformuje z takej dovolenkovej destinácie, z takého party strediska na modernú metropolu, ktorá je plná luxusných mrakodrapov a obrovských investičných príležitostí. No investovať na opačnom konci sveta však so sebou prináša nielen obrovský potenciál, ale aj množstvo otázok. Ako funguje thajský právny systém, na čo si dať pozor pri kúpe apartmánu, tak o tom nám už viac povie Marek Fedorov, ktorého teda mnohí poznáte, a ktorý roky v Thajsku vedie so svojou manželkou úspešnú realitnú kanceláriu a klientov má nielen zo sveta, ale práve aj zo Slovenska či susedného Česka. No Marek, po tomto mojom dlhom kvetnatom úvode je to tvoje. Poď na to. Ďakujem, Miška. Ďakujem. Takže ja vás všetkých zdravím, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas a prišli takto ráno. Myslím, že dneska máte na Slovensku referendum, takže o to viac si to vážim, že ste prišli. Ak budete mať nejaké otázky, kľudne ich píšte priamo do chatovacieho okna, ako som už spomínal, na konci sa im budeme venovať celkovo a kľudne potom ešte môžeme niečo doplniť, ak by vás zaujímalo niečo ešte extra k tomu. Čiže na začiatku ja by som nás najskôr rád predstavil. Sme spoločnosť Roof21, sme priamo v Thajsku, sme menšia butiková realitná kancelária, toto je náš tím. Vďaka nášmu tímu môžeme povedať, že naozaj pôsobíme na tomto trhu, myslím, že celkom úspešne. Pôsobíme na trhu už viac ako 7 rokov. Sme takisto členom skupiny Leading Real Estate Companies of the World, ktorá je celosvetovou skupinou nezávislých agentúr vo viacej ako 50 krajinách a je tam takmer 550 členov, čiže sme v podstate ako jediní tu v meste členom tejto skupiny. Niečo o nás teda, máme skúsenosti viacej ako 14 rokov priamo tu na pattayskom trhu. Sme jedna z veľmi mála agentúr, ktoré sú plne certifikované priamo asociáciou realitných agentúr tu v Thajsku, keďže thajský trh nie je regulovaný a v podstate každý, kto chce, môže byť agentom v Thajsku. Každý náš agent musí mať aspoň základnú licenciu priamo od realitnej asociácie v Thajsku. Takisto máme niektoré medzinárodné certifikáty, ktoré sme získali počas tých rokov. No a ako som spomínal, takisto sme v združení Leading Real Estate Companies of the World. Naše poslanie, keďže teda chceme robiť tento biznis dlhodobo a robíme ho už teda 7 rokov, ako som spomínal, investície šité na mieru. To znamená, väčšinu toho, čo predáme, hľadáme pre zákazníkov podľa ich vlastných potrieb, podľa toho, čo chcú, čo hľadajú a väčšina toho, čo predávame, hľadáme priamo na mieru pre klienta. Dlhodobé partnerstva, máme veľa partnerov, takisto cez sieť, v ktorej sme, takisto máme partnerov na Slovensku, máme partnerov aj v Čechách, ktorých myslím, že niektorí sa aj pripojili, takže ich pozdravujem. No a transparentné poradenské služby, keďže väčšinu toho, čo predáme, aj naďalej potom spravujeme cez našu správcovskú spoločnosť, tak samozrejme snažíme sa vždy poradiť to najlepšie, čo je na tom trhu, aby sme ďalej s tou nehnuteľnosťou potom vedeli pracovať a vedeli vám ju či už prenajímať alebo spracovať alebo spravovať podľa toho, teda, aké sú vaše preferencie.
Aké služby poskytujeme? Samozrejme investičné poradenstvo, to znamená predkupov, či už výber správneho developera alebo výber tej správnej nehnuteľnosti. U nás na našich stránkach nenájdete všetkých developerov, ktorí sú v meste a má to určité dôvody. Naozaj sa snažíme vyberať veľmi cielene a veľmi sa venovať tomu, aby sme vybrali tých najlepších developerov, ktorí sú v meste. Nemáme úplne všetkých a vždy to má nejaký dôvod. Takisto projekty, ktoré máme v Bangkoku, si veľmi starostlivo vyberáme a snažíme sa vyselektovať vždy tých najlepších developerov. Vyhľadávanie nehnuteľností, to znamená nejaký second-hand market. Ak máte nejaké preferencie, vieme ponúknuť nehnuteľnosti od povedzme nejakých 40-45 tisíc eur až do tej najvyššej hladiny, ktorá samozrejme ako nemá strop. Ako som už spomínal, máme vlastnú správcovskú spoločnosť, máme vlastných ľudí, ktorí sa starajú o všetky nehnuteľnosti, čiže odpadá vám takisto aj tá starostlivosť o tú vašu nehnuteľnosť, ktorú v Thajsku kúpite aj následne a vieme takisto zabezpečiť správu, opravy, prenájom a všetko, čo s tým súvisí. Takisto, samozrejme, právna pomoc, máme právnu kanceláriu, s ktorou spolupracujeme, ktorá je priamo v Bangkoku a špeciálne sa venuje nehnuteľnostiam a takisto, čo sa týka teda finančnej pomoci. Hlavne sa to týka toho, keď už vlastníte nejakú nehnuteľnosť, potrebujete zaplatiť nejaké účty za elektrinu, za vodu a podobne. Toto všetko vieme pre vás zabezpečiť. No a prejdeme teda k tomu asi najdôležitejšiemu, kvôli čomu sme sa rozhodli organizovať tento webinár, keďže špeciálne medzi zákazníkmi z Európy koluje strašne veľa rôznych fám a nepresných informácií o tom, teda ako vlastniť a nevlastniť nehnuteľnosti v Thajsku a čo môžete vlastniť a čo nemôžete vlastniť. Budem sa snažiť prejsť aj presnými zákonmi a presne vám teda podať tie najpoužívanejšie formy vlastníctva, ale predtým ešte by som rád spomenul pár trendov, ktoré robia to Thajsko aktuálne veľmi zaujímavým. Prvý taký trend, ktorý pozorujeme v podstate už pár mesiacov, je presun kapitálu. Ten globálny kapitál sa aktuálne presúva hlavne teda kvôli tej situácii, ktorá je na Blízkom východe, ktorú všetci teda samozrejme vnímame, jednak aj kvôli cestovaniu a tak ďalej, ale globálni investori presúvajú kapitál a Ázia je jedna z tých destinácií, kam ten kapitál práve vrúdi. Či už je to Singapur, Malajzia alebo Thajsko ako jedna z tých destinácií, kam sa investori aktuálne presúvajú. Ďalší taký trend, ktorý v Thajsku aktuálne je, sú investície do infraštruktúry a hlavne do podpory podnikania, špecificky v zóne EEC, v ktorej my sme v strede a tomu sa budeme venovať trošku podrobnejšie neskôr. Už len tento rok v Thajsku potvrdili investície takí giganti, ako je Google, Microsoft, Amazon a podobne, až do výšky 3 miliárd amerických dolárov. Ďalší trend, ktorý pozorujeme a ktorý je veľmi zaujímavý, je ten, že ultraluxusný segment výrazne stúpol špecificky po teda tej situácii, ktorá nastala na Blízkom východe. Hlavne sa to týka trhov, ako je Bangkok alebo Phuket, kde nárast toho luxusného segmentu stúpol o viacej ako 11%, odkedy teda tá situácia na Blízkom východe vypukla a teda značí to, že tí investori alebo aj rodiny, ktoré žijú v podstate kdekoľvek po svete, tak práve teraz sa pozerajú na Áziu ako na také bezpečné útočisko. Ďalší trend, ktorý je dlhodobý a ktorý teda mnohí, hlavne na Slovensku alebo v Európe, nepoznajú, je ten, že Thajsko má výborné zázemie a výbornú občiansku vybavenosť. To znamená hlavne zdravotníctvo. Thajsko je jedna z krajín, ktoré majú najlepšie zdravotné systémy na svete. Aktuálne sa pohybujeme na čísle 8 v
globálnom teda ratingu zdravotníctva, čo je naozaj špičkové. Takisto výborné školy, to znamená, sú tu medzinárodné brandy, sú tu americké školy, britské školy, dokonca francúzske školy, japonské, čínske školy a tak ďalej. No a stále teda návratnosť veľmi zaujímavá pre investorov, približne 5 až 8%, a samozrejme relatívne jednoduché získať víza v Thajsku, či už teda dôchodcovské víza pre ľudí nad 50 rokov, alebo teda dlhodobé víza pre digitálnych nomádov, tzv. DTV víza, alebo dlhodobé víza aj teda pri investícii do nehnuteľností. No, poďme teda na to vlastníctvo a začneme tou jednoduchšou časťou, čo sú apartmány alebo byty. A tu naplatí, áno, zahraničná osoba môže plne vlastniť byt bez akéhokoľvek podielu thajskej osoby na tomto vlastníctve. Platia tu také v podstate dve pravidlá. Prvá je kvóta, 49%, to znamená, že z celkového počtu bytov alebo celkovej plochy predajnej, ktorá je v bytovom dome, 49% môžu vlastniť cudzinci. No a druhá požiadavka je platba v cudzej mene, to znamená, ak ste zahraničná osoba, musíte posielať prostriedky do Thajska zo zahraničia a v nejakej konvertibilnej mene, to znamená eurách, dolároch, jenoch alebo juanoch a tak ďalej. Čiže podľa zákona o kondomíniách zahraničná osoba môže plne vlastniť byt alebo teda apartmán, tu je toto isté, vo svojom mene a ten apartmán sa stáva vašim majetkom, ste zapísaní na katastri ako vlastník a máte aj list vlastníctva na vaše meno. A ten apartmán alebo byt je váš navždy. Bez akýchkoľvek obmedzení časových, žiadne 30-ročné vlastníctva, ani 90-ročné vlastníctva. Ten byt normálne kupujete do vašeho majetku. To znamená, je váš navždy. Čo sa týka teda tej zahraničnej kvóty, a pokúsim sa ju vysvetliť trošku podrobnejšie. Čiže tá zahraničná kvóta sa počíta z celkovej predajnej plochy každého bytového domu. Ale pre zjednodušenie, ak by sme mali v bytovom dome 100 rovnakých bytov, tak 49 z týchto bytov môžu kúpiť teda zahraniční vlastníci plne do vlastného majetku a 51 musia teda vlastniť Thajci alebo thajské subjekty. Čiže môže nastať situácia, kedy máme predaných, 40 bytov v zahraničnej kvóte a 60 bytov v thajskej kvóte. To znamená, že zahraničná kvóta je stále voľná a zahraničný kupujúci môže kúpiť aj byt v takomto dome aj neskôr v podstate do plného vlastníctva. Ak je tá kvóta naplnená, to znamená, zahraničné osoby vlastnia 49% alebo 49 bytov, Thajci vlastnia 51 bytov, tak už nemôžete ďalej kupovať v tomto projekte byty do zahraničného vlastníctva. Čiže ešte raz, ak kúpite byt v Thajsku a kúpite ho správne v zahraničnom vlastníctve, v zahraničnej kvóte, ten byt je navždy váš, bez akéhokoľvek podielu Thajcov a ste zapísaní teda aj na katastri ako vlastníci. Častokrát počúvam otázku, ako je to s pozemkom pod tým domom, keďže zahraničná osoba nemôže v podstate vlastniť pozemok. V tomto prípade máte podiel na tom pozemku, respektíve spoločenstvo vlastníkov je majiteľom toho pozemku, ktorý je pod tým domom. Čiže v tomto prípade je to vyriešené a normálne, legálne vlastníte aj podiel na tom pozemku. Čo sa týka požiadaviek, teda na kúpu nehnuteľnosti, v podstate potrebujete dve veci v Thajsku a to je platný pás a peniaze. V podstate, ak máte pás, ktorý vám zabezpečuje vstup do Thajska, tak môžete kúpiť nehnuteľnosť. Takisto nehnuteľnosť môžete kúpiť aj na diaľku, nemusíte vycestovať do Thajska, všetko vieme zabezpečiť v podstate aj na diaľku. Samozrejme, ako som už spomínal, overenie kvóty pre zahraničné vlastníctvo je veľmi dôležité. No a prevod finančných prostriedkov musí byť
zo zahraničnej banky priamo do thajskej banky, kde sa robí konverzia na thajské báty a tieto prostriedky teda, v podstate banka nám ešte vydá taký certifikát, ktorý sa volá FET, Foreign Exchange Transaction Form, ktorý budeme potrebovať následne na to, aby kataster prepísal tú nehnuteľnosť priamo na vás. Čo sa týka daní a poplatkov, tak tomu by sme sa mohli venovať v podstate na samostatnom webinári, ale pre úplné zjednodušenie. Ak kupujete nový byt, priamo teda, ktorého ste prvým vlastníkom, tak platíte daň 2% a je to v podstate poplatok za prepis nehnuteľnosti. Väčšina developerov, povedzme 95% developerov sa podieľa polovičkou na tomto poplatku. To znamená, že ak kúpite byt, tak zaplatíte iba 1% daň z prepisu. Ak kupujete už jednotku, ktorá je vlastnená niekým, to znamená nejaký second-hand market, tak tá daň je približne 6,3% a takisto platí také nepísané pravidlo, že tie dane a poplatky sa rozdeľujú 50/50 medzi kupujúceho a predávajúceho. Ak vlastníte byt viacej ako 5 rokov, tieto dane sa znižujú, ale vždy ich zaplatíte. A tieto dane sa platia z prepisu nehnuteľnosti, čiže nie zo zisku alebo z nejakej inej sumy, ale z celkovej sumy a vychádza sa priamo z tabuliek, ktoré má kataster, čiže kataster vyrúbi túto daň priamo pri prepise nehnuteľnosti. Ako je to s domami, vilami a pozemkami? A teraz vás možno prekvapím, pretože technicky zahraničná osoba môže vlastniť pozemok a môže vlastniť takúto nehnuteľnosť. Na základe dodatku sekcie 96 Land Code Act, alebo teda pozemkového zákona v Thajsku, môžete vlastniť pozemok. Ale sú tam tak prísne pravidlá, ktoré musíte splniť, že naozaj je to iba zriedkavá forma vlastníctva. Taká najdôležitejšia v podstate podmienka, ktorá tam je, musíte preinvestovať v Thajsku 40 miliónov thajských bátov. To znamená približne 1,2 milióna dolárov. Tieto peniaze musíte preinvestovať do štátom schválených nejakých investičných programov, to znamená do štátnych dlhopisov, nejakých bankových produktov, dlhopisov a tak ďalej, ktoré sú teda schválené na tento účel. Takisto je tam obmedzenie veľkosti. Maximálny pozemok, ktorý viete vlastniť, je 1600 metrov štvorcových. To znamená jeden raj, lebo my tu máme trošku iné jednotky veľkosti, takže 1600 metrov štvorcových. Účel toho využitia môže byť striktne iba na osobné bývanie. No a celý tento program teda musí byť schválený ministerstvom vnútra. Ešte sa vrátim teda k tej investícii. Tá investícia do Thajska musí byť minimálne teda ideálne na 5 rokov, ale minimálne na 3 roky. Po 3 rokov tie peniaze si môžete v podstate spätne vybrať aj s nejakým ziskom, keďže budete investovať do týchto produktov a tú nehnuteľnosť môžete vlastniť aj naďalej. Čiže toto je jediná možnosť, ako cudzinec môže vlastniť pozemok alebo dom s pozemkom v Thajsku. Ak sa zapojíte do tohoto programu a preinvestujete v Thajsku, okrem tej investície do nehnuteľnosti ešte ďalších 40 miliónov bátov. Hej? Také ale najbežnejšie riešenie pre cudzincov, ako vlastniť nehnuteľnosť, ktorá je na pozemku, sú tzv. Dlhodobé prenájmy. A to znamená, teda možno ste sa stretli už s tým pojmom leasehold, to znamená dlhodobý prenájom, kedy si prenajímate od vlastníka tú nehnuteľnosť na 30 rokov. A tu naozaj ako si ľudia milia tieto možnosti, zamieňajú si to aj s tými bytmi, pre byty toto neplatí. Môžete si kúpiť byt ako leasehold, ale neodporúčam to, keďže si ho môžete kúpiť bez problémov do vlastníctva.
Čiže toto je forma leasehold. Veľmi zaujímavá ďalšia forma prenájmu dlhodobého je tzv. Registrované právo k nehnuteľnosti, alebo po thajsky sub-incit. Je to takisto vlastníctvo na 30 rokov, ale toto vlastníctvo je registrované na katastri. No a poslednou možnosťou je založiť v Thajsku spoločnosť, v ktorej budete mať thajského spoločníka, ktorý musí mať v tej spoločnosti 51%. No a môžete vlastniť nehnuteľnosť prostredníctvom tejto thajskej spoločnosti. Čo práve tento rok začalo byť veľmi komplikované, keďže ten thajský spoločník musí vedieť preukázať, že má tie prostriedky na kúpu tej nehnuteľnosti spolu s vami. Čiže toto začalo byť veľmi komplikované a aj spoločnosti, ktoré takto boli založené v minulosti, sú práve teraz kontrolované. Pre porovnanie ešte, čo sa týka toho štandardného leaseholdu a toho registrovaného práva k užívaniu nehnuteľností, teda sub-incit, aký je rozdiel? Ak máte nehnuteľnosť, ktorú máte iba prenajatú, tzv. Leasehold, tak podlieha teda osobnému kontraktu, to znamená priamo kontraktu medzi dvomi fyzickými osobami. Sub-incit je regulovaný zákonom. Pri sub-incit alebo registrovanom vlastníctve nehnuteľností dostanete dokonca aj list vlastníctva na 30 rokov. Ten list vlastníctva vyzerá trošku ináč ako štandardný list vlastníctva. Nie je červený, ale je modrý, ale máte list vlastníctva. Takisto môžete voľne tento dom kedykoľvek predať bez nutnosti súhlasu pôvodného majiteľa. Hej? Pri leaseholde potrebujete súhlas pôvodného majiteľa. Takisto na tejto nehnuteľnosti môžete podnikať, to znamená, môžete ju prenajímať. 100% zabezpečené prechádzanie na dedičov. Pri leaseholde to musíte mať zmluvne ošetrené. Pri sub-incit automaticky to prechádza na dedičov. To znamená, či sa vám niečo stane alebo potrebujete v podstate zmeniť tie práva, tak dedičia samozrejme sú tam automaticky. Takisto môžete túto nehnuteľnosť založiť, môžete na ňu čerpať úver a tak ďalej. No a bez teda schválenia reálneho majiteľa môžete robiť úpravy alebo opravy v takéto nehnuteľnosti, ktorú máte ako registrované vlastníctvo. Čiže toto sú tie základné rozdiely medzi štandardným prenájom a tým registrovaným vlastníctvom. OK. Poďme sa trošku povenovať teda procesu kúpy nehnuteľnosti, keďže tu na takisto sa stretávam s veľa dezinformáciami a skreslenými informáciami a veľa ľudí tu robí obrovské chyby. Takže prvé, čomu sa budeme venovať, teda bude kúpa priamo od developera. Ak kupujete teda nehnuteľnosť priamo od developera, tak samozrejme, ja som to skrátil do takýchto 11 krokov, možno niečo tam ešte medzi tým môžeme dodať, ale pre zjednodušenie týchto 11 krokov je dôležitých. Čiže výber správneho projektu a správnej lokality, keďže lokalita je pri nehnuteľnostiach všetkým, tak lokalita je veľmi dôležitá, takisto správny developer. Developer následne vystaví oficiálnu ponuku, na základe ktorej vy ten byt alebo tú nehnuteľnosť zarezervujete. Tá rezervácia sa väčšinou pohybuje okolo 100 000 thajských bátov. Pri väčších nehnuteľnostiach, väčších bytoch to môže byť 200 000, prípadne 10% z hodnoty bytu. Záleží to priamo od podmienok developera. Následne vám developer vystaví rezervačnú zmluvu. No a teraz prichádza také špecifikum thajského trhu. Ostrú zmluvu nehnuteľnosti dostanete až po zaplatení prvej splátky developerovi. To znamená, môže to byť 20%, môže to byť 30%, záleží od podmienok developera.
Na základe zaplatenia tejto sumy vám vystaví teda tzv. SPA, Sales Purchase Agreement. Ten sa samozrejme podpíše a následne vám začínajú plynúť splátky. Počas doby výstavby tie splátky môžu byť rôzne, od 30, 40, 50%, záleží to od podmienok konkrétneho developera, ale počas doby výstavby môžete tú nehnuteľnosť splácať. Na konci zaplatíte poslednú splátku, prebehne teda kontrola, preberanie bytu, nahlásenie nejakých nedostatkov. Na toto sa dá najať aj špeciálna firma, ktorá robí takéto preberania bytov a vyhodnotí všetky nedostatky, developer ich musí opraviť a následne teda byt preberiete, po čom teda nasleduje prepis a vystavenie nového listu vlastníctva. Ako to je, ak kupujete byt už od vlastníka, to znamená second hand market, tak tu je ten postup veľmi podobný, čiže samozrejme výber tej správnej nehnuteľnosti, preverenie vlastníckych práv a kvóty. Toto robíme my ako agentúra, prípadne dá sa na to najať právnik. Toto je veľmi dôležité, keďže naozaj musíte preveriť aj list vlastníctva, musíte preveriť, či ten byt je naozaj v zahraničnej kvóte, keď ho chcete kúpiť a či spĺňa teda všetky podmienky toho, aby mohol byť predaný. Nasleduje samozrejme obhliadka tej nehnuteľnosti, no a následná rezervácia. Po zaplatení rezervácie sa tento byt sťahuje z trhu, no a následne máme potom teda 30 dní, z pravidla 30 dní na prípravu všetkých dokumentov, rezervačnej zmluvy, prípravy plnej zmluvy, prípadne prípravy všetkých ďalších dokumentov. Ak sa nenachádzate v Thajsku, tak potrebujeme spraviť splnomocnenia. Splnomocnenia musia byť notársky overené a budete musieť poslať originály priamo do Thajska. Väčšinou ich posielame cez nejakú kurierskú službu a sú tu behom 2-3 dní, takže je to celkom rýchle. Následne sa platí teda plná suma, ktorú zaplatíte na zábezpekový účet, to znamená na nejaký escrow account, či už priamo agentúre, alebo aj do založenia právnikovi. Je to v podstate niečo ako u nás notár. No, ten prepis na katastri je tiež špecifický tu v Thajsku, keďže trvá približne pár hodín, od 2 do 4 hodín, záleží, koľko je ľudí na katastri. No a následne sa vystaví nový list vlastníctva a na základe nového listu vlastníctva, na ktorom už je vaše meno, my ako agentúra, alebo teda právna kancelária, uvoľňuje prostriedky predávajúcemu. Toto je veľmi dôležité, aby ste nezaplatili tie peniaze dopredu na nejaký účet, musia byť tie peniaze na zabezpekovom účte a prevádzajú sa predávajúcemu teda až po vystavení nového listu vlastníctva. Toto je veľmi dôležité a je to v podstate ochrana pre kupujúceho. Toto v podstate poskytujeme ako agentúra štandardne pre našich klientov. No, ja som zhrnul teda také najdôležitejšie body, ako správne kúpiť tú nehnuteľnosť. Najdôležitejší bod je, nikdy neposielajte peniaze na účet agenta, na účet predávajúceho alebo na nejaký účet, o ktorom si nie ste istí, že komu ten účet patrí. Nikdy neposielajte peniaze. Takisto upozorňujem, lebo stretávame sa s tým pomaly každý týždeň. Ak si prenajímate nehnuteľnosť v Thajsku, povedzme na mesiac, na 2, na 3 mesiace, vyvarujte sa toho, aby ste niekomu, koho nájdete na Facebooku, posielali peniaze na ich osobný účet. Je obrovská pravdepodobnosť, že tie peniaze už nikdy neuvidíte a ubytovanie nebudete mať zabezpečené. Takže vždy posielajte účet iba renomovanej agentúre alebo do právnej kancelárie. Ako sa vyvarovať nejakým podvodom alebo agentom, ktorí sú tzv. Freelance a nepodliehajú žiadnej nejakej agentúre. Pozrite si, či tá agentúra, s ktorou spolupracujete, má normálne fyzickú prítomnosť tu v Thajsku.
Ak majú kanceláriu, skúste ich navštíviť, pozrite sa, kde sú, pozrite sa, ako vyzerá tá kancelária. Toto sú také základné body. Takisto každá seriózna firma vám poskytne tzv. DBD alebo registráciu firmy. Väčšina tých serióznych agentúr, ktoré sa v Thajsku pohybujú, má nejaké certifikáty. Či už je to treba certifikát od miestnej asociácie realitných agentúr alebo RESAM a podobne. No a samozrejme pozrite si referencia hodnotenia klientov. V dnešnej dobe na sociálnych sieťach alebo na Google môžete teda tieto referencie získať veľmi jednoducho. Čiže, aby som to zhrnul, fyzická prítomnosť kancelárie, DBD certifikát o registrácii firmy, hodnotenia klientov, sociálne siete, náš YouTubeový kanál, kde máme 30 000 sledovateľov, 100 000 na Facebooku a všetky naše certifikáty, ktoré vlastníme. Toto sú také základné veci, ktoré si naozaj vždy pozrite, či tá agentúra, s ktorou spolupracujete, je naozaj seriózna, fyzicky existuje a ešte raz, aby ste nenalitali na nejaké marketingové, povedzme, kampane, tak a s čím som sa už stretol, čo už som párkrát videl. U nás neplatíte províziu. V Thajsku nikdy kupujúci neplatí províziu. Vždy ju platí predávajúci. Či už je to developer, alebo súkromná osoba. U nás bez navýšania počas výstavby. Cena v Thajsku je vždy pevná. Žiadna nejaká inflačná doložka tu neexistuje v zmluvách. Tá cena je pevná počas celej doby výstavby. Čiže tá cena vám nebude navyšovaná. Ak vám niekto bude tvrdiť, že vám zabezpečí úver počas doby výstavby, tak zabezpečí vám iba to, že developer ponúka splátkovanie tej nehnuteľnosti počas doby výstavby. Tu si treba dávať veľký pozor. Ak vám nejaký agent alebo agentúra bude tvrdiť, že vám zabezpečí financovanie aj po dostávaní, dávajte si veľký pozor, pretože tam ide o tzv. Owner financing, alebo teda financovanie reálnym majiteľom, kedy vy nikdy nebudete mať istotu, že na konci, keď splatíte tú poslednú splátku, ten reálny majiteľ vám aj tú nehnuteľnosť naozaj prepíše. Takže na toto si treba dávať obrovský pozor. A ešte raz opakujem, nikdy neplatte na súkromný účet niekoho, či už pri prenajme, alebo pri kúpe nehnuteľnosti. To je veľmi dôležité. Dobre, pozrieme sa teda na tie najdôležitejšie trhy, na ktorých my pôsobíme, a to je hlavne Pattaya, ale v podstate aj Bangkok, na ktorom pôsobíme už od začiatku tohoto roka. Už sme tam predali niekoľko nehnuteľností, je to veľmi zaujímavý trh, veľmi komplikovaný, ale začneme teda Pattayou. Ako sme už hovorili na začiatku, Pattaya je mesto, ktoré sa transformuje. Špeciálne v Európe má veľmi zlú povesť. A prejdeme si teda také hlavné, kľúčové faktory, prečo je Pattaya najrýchlejšie rastúce mesto v Thajsku. Samozrejme, stále je Pattaya turistický gigant. Za minulý rok Pattayu navštívilo 27,5 milióna návštevníkov, čo je v podstate viacej už ako spred pandémie. No a Pattaya sa snaží prechádzať na kvalitný cestovný ruch. Samozrejme, tie atrakcie, ako je Walking Street a podobne, tie atrakcie, povedzme, nezbedné ulice, ktoré uvidíte vo všetkých YouTubeových videách, je len maličká časť toho, čo Pattaya ponúka. Máme tu veľa atrakcií, máme tu dva veľké akvaparky, z ktorých jeden je číslo 2 vôbec v Ázii. Máme tu veľa pláží, máme tu ostrov, ktorý je 15 minút rýchloloďou, kde sú krásne pláže, Kolárn, takisto botanická záhrada, ktorá je jedna z top 5 najkrajších záhrad na svete a tak ďalej a tak ďalej. Tých atrakcií je tu veľmi veľa. Čo veľa ľudí netuší u nás, je to, že Pattaya je centrum golfu. Do vzdialenosti 60 minút je tu 30 golfových ihrisk, ktoré môžete navštíviť, a tie golfové ihriska sú naozaj nádherné. Takže centrum golfu je práve tu v Pattayi a máme najviac golfových ihrisk z celého Thajska. Takisto
v podstate, ako som už spomínal, Pattaya je v centre takej ekonomickej zóny a veľa ľudí sem prichádza aj za prácou a prichádza sem reálne žiť. Čo aj podporuje v podstate tú infraštruktúru, ktorá tu je. Máme tu viac ako 10 medzinárodných škôl, ktoré sú naozaj ako svetových mien. Sú to napríklad Rugby School, alebo Regent School, alebo St. Andrews School. Dokonca máme francúzsku školu, dokonca tu máme aj školu s vyučovacím jazykom japonským. Toto, čo vidíte tu toto je v podstate kampus školy, kam deti chodia sa učiť. Takisto, ako som už spomínal, zdravotná starostlivosť je jedna z najlepších na svete. V Pattaji máme 4 veľké súkromné nemocnice, do ktorých môžete ísť. Toto nie je hotelová izba, toto je štandardná izba v takejto nemocnici. Toto je konkrétne Bangkok Hospital Pattaya. No a Pattaya je pulzujúce mesto s množstvom festivalov, koncertov. Z tých najznámejších tento rok, možno ste zachytili, budeme mať prvýkrát Tomorrowland, čo je obrovský festival, na ktorý prídu 10 000 ľudí. Takisto festival ohňostrojov, ktorý je priamo na Central Pattaya Beach. Minulý rok tam bolo 600 000 ľudí na Pattaya Beach, takže obrovský festival. No a dlhoročné festivaly ako Wonderfruit len podporujú v podstate ten turistický ruch, ktorý je v Pattaji veľmi významný. Prejdeme teda na tú hlavnú časť, prečo Pattaya je tak zaujímavá, a to je tzv. EEC, ktoré som už spomínal, Eastern Economic Corridor, alebo teda ekonomická zóna, ktorá sa tiahne od Bangkoku smerom na juh. A Pattaya, a teda celá provincia Chonburi je tak v strede, uprostred, v centre tejto ekonomickej zóny. Táto ekonomická zóna je masívne podporovaná zo strany vlády, a to hlavne čo sa týka rozvoja infraštruktúry. Máme niekoľko veľkých projektov, ktoré buď sú v príprave, alebo už začali. Taký najznámejší projekt, o ktorom ste možno už počuli, je vysokorýchlostná železnica, ktorá síce už bola 2-krát odložená, ako vládne projekty zvyknú byť. Posledné informácie, ktoré som čítal, mala by byť dokončená v roku 2032. Projekt, ktorý už začal, je rozširovanie letiska v Pattaji, letiska Utapao Airport, ktoré chcú nafúknuť až na 12 miliónov pasažierov a toto letisko by malo slúžiť ako tretie letisko pre Bangkok. Tento projekt už začal tento rok v apríli, je podpísaná koncesia na 50 rokov, takže v podstate to rozširovanie toho letiska už začína. Takisto rozvoj teda nejakej retailovej štruktúry alebo infraštruktúry v Pattaji je veľmi zaujímavý. Čakáme, že čoskoro by sa mal začať stavať ďalší veľký shopping mall práve tu v časti Jomtien. Obrovský projekt Huai E-City alebo Smart City, ktorý teda je pripravovaný, práve zameraný na digitálnu sféru a vyšší štandard bývania a nalákania investorov. Hlavný prístav, ktorý funguje teda aj pre Bangkok, Lemchabank prístav bol rozširovaný, takže ten prístav je v podstate 20 kilometrov od Pattaje. No a máme 2 diaľnice, ktoré spojujú Pattaju s Bangkokom. Na letisku, na tom hlavnom letisku Suvarnabhumi Airport ste z Pattaji zhruba za hodinu 15 minút, hodinu 20 minút podľa samozrejme trafiku. Čo sa týka teda podpory podnikania v tejto zóne EEC, tak ak sem príde firma a začne tu pôsobiť, môže získať daňové prázdniny až na 15 rokov. Takí tí hlavní hráči a hlavne teda aj Thajsko sa snaží diverzifikovať v rámci teda nejakých digitálnych infraštruktúr a tak ďalej. Takí tí hlavní hráči, ktorí už podpísali tie investície, ktoré sem plynú, sú IBM, Amazon,
a Google, ktorý tu bude stavať obrovské dátové centrum. Takže nie je to v podstate len nejaká výrobňa Ázie, ale takisto aj digitálne technológie sem prúdia a tí investori naozaj objavujú Thajsko ako veľmi zaujímavú destináciu pre investície. Prehľad takého teda toho realitného trhu, ktorému sa my venujeme na Pattaji. Čiže ako sme už spomínali, Pattaja sa transformuje z takého turistického hubu alebo turistického centra na hybridný rezidenčný ekosystém, hlavne dlhodobými obyvateľmi, veľa expatov tu žije, ktorí práve pracujú v tom EEC, ktoré som spomínal, takisto digitálnymi nomádmi a dôchodcami, ktorí sem prichádzajú na dôchodok, hlavne teda zo západnej Európy. Je to spôsobené aj tým, že tá zdravotná starostlivosť je tu na takej vysokej úrovni, čiže v podstate máme tu 4 nemocnice, ktoré môžete kedykoľvek využívať a dostanete plnú starostlivosť. To znamená, nemusíte vycestovať niekam do Bangkoku, ale všetko vybavíte priamo tu u nás v meste. Čo sa týka cien a nárastu z cien, taká priemerná hodnota predanej nehnuteľnosti v Pattaji je okolo $150,000. Tie časti, ktoré sú aktuálne najzaujímavejšie, čo sa týka rastu cien, sú Severná Pattaja, alebo teda Wongamat Beach, Pratamnak Hill, ktorý je tak v centre Pattaje a v podstate všade je blízko stade. No a samozrejme Jomtien, časť Jomtien Beach, ktorá má 7 kilometrov a je to taká najmodernejšia časť, kde sa objavujú tie najnovšie developmenty a tie najzaujímavejšie projekty. Výnosy z prenajmu apartmánov sa pohybujú od 5 do 8%. Tam to veľmi záleží, ktorý projekt, aké poschodie, aký výhľad a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých faktorov je tam veľmi veľa, ale v priemere v podstate tých 5 až 8% je výnos z prenajmu. Čiže keď si to spočítame, dostaneme sa v podstate na dlhodobé výnosy okolo tých 10% spolu aj s nárastom, aj teda s tým výnosom z prenajmu. Čo sa týka teda tých oblastí v Pattaji, ako som už spomínal, Severná Pattaja, alebo teda oblasť Wongamat, je to taká najprémiovejšia časť Pattaje a aktuálne asi jedna z najdrahších. Potom je tu Central Pattaja, toto je tá oblasť, ktorú poznáte hlavne z tých turistických videí. Potom tu máme teda Pratamnak Hill, ktorý je dlhodobo veľmi zaujímavý, pretože je tam blízko aj do centra, aj na Jomtien. No, časť Jomtien, ktorá je teraz najviac developovaná a najmodernejšia časť Pattaje. No a potom tu máme celú východnú Pattaju, Huai a Maprachan Lake. Toto je práve tá časť, ktorá je o tých golfových ihriskách, domoch, vilách a v tejto časti sa nachádzajú aj všetky tie medzinárodné školy. Ostrov, ktorý som spomínal, ostrov Kolárn, na tom sa bohužiaľ nedá kúpiť nič. Čiže tie faktory dopytu v Pattaji sú stále zahraniční kupujúci, či už z Európy, alebo tradične z Ruska a z Číny. Dopyt po presťahovaní stále stúpa, keďže sme v centre toho EEC, ktoré som spomínal, a EEC je ako jeden z najdôležitejších faktorov pre rast celej tejto oblasti, vrátane teda Pattaje. Pozrime sa na Bangkok. Na Bangkok sa pozrieme stručnejšie ako na Pattaju. Bangkok je úprimne veľmi zložitý trh. Možno ste už zachytili, že v Bangkoku je obrovský prebytok bytov, čo je pravda. Tých bytov je tam obrovské množstvo, ktoré sú nepredané, ale treba sa na Bangkok pozerať s lupou. Sú časti Bangkoku, v ktorých sú projekty, ktoré sú absolútne vypredané a neviete tam získať byt. A sú časti Bangkoku, v ktorých tie byty stoja a nepredávajú sa. Hovoríme tomu, že Bangkok je teda dvorýchlostný trh, keďže v Bangkoku môžete kúpiť byt alebo teda apartmán za niekoľko miliónov dolárov v centre mesta alebo na brehu rieky
A sú tam aj časti, kde môžete kúpiť byty okolo $50,000, $50,000, €50,000. Bangkok je metropola, ktorá sa rozvíja veľmi, veľmi rýchlo a veľmi atraktívne a hlavne zase investíciami do infraštruktúry. Za posledných pár rokov sa v Bangkoku otvorilo niekoľko liniek nového metra alebo nadzemky. A vidíme, že práve tam, kam vedie nadzemka alebo vlák, tak všetky tie časti, ktoré sú okolo, stúpajú na hodnote a ceny pozemkov v podstate v týchto častiach stúpajú veľmi, veľmi rapidne. Hlavne teda sa to týka centra mesta. No a ako som teda spomínal, už rôznorodý trh v Bangkoku vám umožní investície úplne od tých najnižších možných cenových hladín okolo €50,000 až po, samozrejme, strop neexistuje. Prvá taká časť, ktorá v Bangkoku je veľmi zaujímavá a dlhodobo stúpa na cene bez nejakých vážnych výkyvov, je Central Business District, alebo teda tá obchodná časť Bangkoku. Je to absolútne centrum od stredného Sukhumvitu alebo nižší Sukhumvit, to je taká tá hlavná spojnica, ktorá ide cez centrum Bangkoku. Sú to ulice ako Tonglor, alebo časť Ekam Mai, alebo Sathorn, ktoré sú veľmi zaujímavé a sú tam tie najluxusnejšie developmenty v celom Bangkoku. Tých mrakodrapov je tam naozaj nespočítane, ale aj tu si treba veľmi dobre vyberať, ktorý z tých projektov si vyberiem. To znamená, že musím sa pozrieť na také základné faktory, aká je obsadenosť, koľko majú predané, ako dlho sa predáva ten projekt a tak ďalej, aby sme kúpili naozaj dobrý projekt, ktorý potenciálne bude rásť na cene a ktorý bude mať aj dobrú prenajateľnosť. S tým prenájmom v tejto časti Bangkoku väčšinou nie je problém, ale musíme sa zamerať na nehnuteľnosti, ktoré sú vyššieho štandardu. To znamená, musí to byť aspoň two bedroom o väčších výmerách, okolo tých 60-70 metrov štvorcových minimálne, aby sme práve podchytili ten trh ľudí, ktorí v centre Bangkoku pracujú. Čiže tá likvidita nájmov v tejto časti, špecificky tejto časti Bangkoku, je naozaj veľmi vysoká a aj tu vidíme ten prechod ku kvalite, ako teda od toho masového trhu skôr teda k tým luxusnejším projektom. A ten záujem o tieto projekty je naozaj potom, ako vypukla tá kríza na Strednom východe, naozaj zvýšený. Investovanie v Bangkoku je ale dlhodobé investovanie, to znamená, uvažoval by som minimálne v takom rozmedzi 5 až 10 rokov, možno aj dlhšie, tak, aby tá investícia dávala zmysel. Určite to nie je investovanie, kedy po roku alebo po 2 budem chcieť exitovať, ale je to dlhodobá investícia tak, aby sme mali ten nárast tej ceny, tej hodnoty nehnuteľnosti zaujímavý v tejto časti. Ďalšiu časť Bangkoku, ktorú sme vybrali a o ktorej by sme chceli hovoriť, je Severný Bangkok, ktorý sa stal veľmi, veľmi populárnym práve kvôli tej infraštruktúre a rozšíreniu červenej linky nadzemky. Je to tá časť, možno ste niekedy pristáli v Bangkoku na letisko Don Muang, ktoré je druhé hlavné letisko pre Bangkok. A toto je časť, ktorá je ešte trošku severnejšie od tohoto letiska. Čím je zaujímavá táto časť? Sú tam 4 jedny z najväčších univerzít v Bangkoku, ktoré sú domovom pre viacej ako 40,000 študentov. A samozrejme aj personál pri týchto univerzitách. To znamená, že ak tu investujete do nehnuteľnosti, môžeme veľmi jednoducho prenajímať byty alebo apartmány práve študentom alebo ľuďom, ktorí na univerzitách pracujú, a tie výnosy práve v tejto časti sú veľmi zaujímavé. Pohybujeme sa okolo 6 až 8%.
Čo je veľmi zaujímavé, tak práve tu v tejto časti je to aj časť vhodná pre začínajúcich investorov, keďže tá vstupná investícia nie je až taká vysoká. Naozaj tu môžete kúpiť byt okolo 50 000 eur v úplne nových projektoch a následne teda prenajímať študentom. No a práve táto časť Severného Bangkoku sa rozvíja. Do tejto časti, kde ponúkame projekty na predaj, prichádza IKEA s obrovským shopping mallom, ktorý je už vo výstavbe, takisto Central stavia v tejto časti obrovské nové nákupné centrum. No a červená linka metra, alebo teda nadzemky sa presúva ešte o čosi vyššie, o čosi severnejšie. Aby ste mali predstavu, do centra mesta z tejto časti je to približne tých 35 minút tou nadzemkou. Takže je to trošku ďalej od centra mesta, ale veľmi zaujímavá časť práve pre tú infraštruktúru a práve preto, že môžeme sa zamerať na špecifickú časť klientov, ktorá si prenajíma dlhodobo tieto nehnuteľnosti. Tu som vybral len v podstate také dve porovnania. V podstate v centre Bangkoku môžete kúpiť byt od nejakých 180 000 eur, ale v tej severnej časti Bangkoku od nejakých, povedzme, 46 000 eur, samozrejme závisí od kurzu. Čiže nejakých 1,7-1,8 milióna thajských bátov v novom projekte hneď v susedstve tej univerzity, ktorú som spomínal. Poďme sa pozrieť na Pattaju a začal by som takým najnovším projektom, ktorý máme v ponuke, ktorý sme spúšťali do predaja iba pred 2 týždňami. A to je projekt Embassy World. Možno ste v našich ponukách zachytili predchádzajúci projekt Embassy Live. Toto je následovník. Je to projekt, ktorý sa spustil len do predpredaja. To znamená, že bude realizovaný až koncom roka 2030, začiatkom roka 2031 je plánovaná dostavba, čiže okolo 2030-2031 bude dokončený tento projekt. Čím je zaujímavý tento projekt? Hlavne lokalitou. Nachádzame sa zhruba 50 metrov od hlavnej cesty Jomtien Second Road s výbornou dostupnosťou do celej Pattaje a zhruba 500 metrov od pláže Jomtien. Tu niekde sa nachádza naša kancelária, takže teoreticky si môžeme kývať z okien. A čo je veľmi dôležité, po pravej strane tohoto projektu Embassy World je verejný park. To znamená, že všetky byty, ktoré sú na tejto časti tohoto projektu, budú mať krásny výhľad na ten park, kde je taká joggingová trať, je tam také jazero uprostred, takže veľmi dobrá poloha. Ten projekt bude zameraný naozaj tak futuristicky v spojení s prírodou. Všetky jednotky, ktoré sú v tomto projekte, majú možnosť smart home digitálnych aplikácií. To znamená, že môžete si cez svoj mobil kontrolovať od klimatizácie, cez kvality vzduchu a čistenie vzduchu, až po také veci ako vstupný zámok alebo digitálne kohútiky na vodu. Takže naozaj tam budú supermoderná vybavenosť. Takisto, čo sa týka spoločných priestorov, spoločné priestory tiež budú vybavené veľmi modernými a digitálnymi prístrojmi. Napríklad fitness centrum bude mať stroj na celkový sken tela, ktorý vyhodnotí vašu kondíciu a budete mať digitálneho trénera, ktorý na základe týchto výsledkov vám pripraví cvičebný plán. Ešte taká zaujímavosť, to fitko bude mať presklený strop, nad ktorým bude bazén. Čo sa týka wellness vybavenia, ktoré je teraz veľmi trendy, tak v tomto projekte bude veľký vnútorný bazén, ktorý bude vyhrievaný. Za tým bazénom bude obrovská LED obrazovka, na ktorej môžete pozerať nejaké teda také
videá z prírody a tak ďalej pre dobrú náladu. Budú tam 3 sauny, jedna bude teda solná jaskyňa, bude tam taká sauna s kryštálmi a bude tam ešte parná sauna. Okrem tohoto bude ešte miestnosť na jogu a miestnosť na relax a ešte tam budú takéto ako hydroterapii, kapsule, ktoré naozaj úplne netuším, na čo slúžia, ale čo som získal informácie od developera, je to hlavne pre ženy, pre zjemnenie pokožky, nejaké párne kúpele a tak ďalej, takže špecificky pre ženy takáto špecifická vybavenosť bude v tomto projekte. Samozrejme je detský kútik. Detský kútik bude vybavený novými digitálnymi hrami, či už hernými konzolami, alebo hrami interaktívnymi na zemi, premietanými na stenu a takisto interaktívnymi výukovými pomôckami. Takže všetko bude už v takom modernom štýle. Samozrejme pri týchto projektoch veľmi dôležitá vec, aj to, ako som spomínal, je tu veľmi veľa digitálnych nomádov, takže v tých spoločných priestoroch musí byť coworking space. V tom coworking space samozrejme vysokorýchlostný internet, klimatizácia, to znamená, že nemusíte sedieť vo vašom byte, môžete používať klimatizáciu v tomto spoločnom priestore a nepáliť elektriku, čo je obrovská výhoda. Takisto internet tu bude dostupný a určite tam stretnete veľa zaujímavých ľudí. Ako som spomínal, ten projekt je veľmi zaujímavý tým prepojením toho moderného a prírody. Napríklad všetko parkovanie bude už dole pod projektom, obrovské parkovisko pod celým projektom. Tá bazénová lagúna, toto sú stále iba koncepty toho projektu, ale bazénová lagúna, ktorá bude v strede, uprostred toho projektu, bude mať zhruba 160 metrov, čiže naozaj veľmi veľa bazénov. No a táto časť, ktorá je tu len naznačená, teda v tejto prezentácii, bude susediť s tým verejným parkom, ktorý je vedľa a bude mať priamy vstup do toho verejného parku. Takže naozaj veľmi zaujímavý projekt. No a čo je zaujímavé v tomto projekte, keďže stále iba v predpredaji sú ceny. Tie ponuky vám môžeme poslať potom ešte samostatne, ak budete mať záujem. Stačí, keď len napíšete do komentárov a pošleme vám ich, alebo môžeme ich poslať všetkým. Čiže one bedroom byt, to znamená samostatná spálňa, samostatná obývačka, to znamená po našom dvojizbák, 34 metrov štvorcových. Sme v Ázii, tie výmery sú tu trošku menšie ako v Európe, s výhľadom práve na ten park. Kúpite v tomto projekte od 105 000 eur približne 3,99 milióna, povedzme 4 milióny bátov. Takisto je tu možnosť splácania počas doby výstavby. Pri podpise zmluvy zaplatíte 30%, potom ďalších 30% počas doby výstavby, v splátkach, či už mesačne, kvartálne alebo polročne, môžete si vybrať a na konci pri odovzdávaní bytu zaplatíte tú poslednú časť. Takisto máme v ponuke aj two-bedroom byty, to znamená trojizbáky, ktoré kúpite od zhruba 153 000 eur s výhľadom na bazén. Tie byty, ktoré sú s výhľadom na ten park, sú už bohužiaľ všetky vypredané. Tento projekt behom 2 týždňov vypredal viac ako 40% celkovej kapacity a začína sa stavať až o rok a pol. S tým, že teda dostavba, ako som spomínal, bude až koncom 2030. Takže toto je veľmi zaujímavá možnosť, ako kúpiť byt vo veľmi zaujímavej cene so splátkami v predpredaji. Prejsť na otázky a pokúsim sa aj pripraviť odpovede. Takže ak ste teda pripravili, ja poprosím Mišku, lebo ja som nesledoval tie otázky, takže Miška, keby si mohla zaasistovať. Hneď prvá otázka vlastne, čo som si v úvode všimla, bola tá, že či bude z tohto webináru aj nejaký záznam a kde sa bude dať nájsť. Áno, o tom zázname sme sa bavili dlhšie s tímom, ale rozhodli sme sa uverejniť takú kratšiu verziu, čiže bude to nejaký zostrihaný záznam a pravdepodobne na našom YouTube.
Potom tam bola vlastne otázka, že ako keby na aký trh sa vy vlastne orientujete v zmysle lokality. To znamená, že myslím, že pán Martin sa pýtal, že či sa orientujete aj napríklad na Phuket, lebo má zrejme záujem niečo kúpiť tam. Čo sa týka nás, tak v podstate my sa sústredíme 95% na Pattayu a na Bangkok. Čiže máme hlavne v ponuke projekty, ktoré sú v Pattaji, sme, dovolím si povedať, špecialisti na Pattayu, čiže sústredíme sa práve na Pattayu a na Bangkok. V Bangkoku máme tiež kolegyňu, ktorá nám pomáha, takže Pattaya a Bangkok. Ale, ako som spomínal, sme súčasťou skupiny Leading Real Estate Companies of the World a na Phukete práve máme veľmi dobrého partnera, s ktorým spolupracujeme dlhodobo. Môžem vám dať kontakt, je takisto v rámci skupiny Leading RE, takže môžem vám dať kontakt a sprostredkovať vám kontakt priamo na tohoto partnera. Oni sú dokonca aj developer a sú teda aj realitná kancelária, takže veľmi spoľahlivý partner a môžem ho odporučiť. Hej. Mnohé páry sú teda vlastne také, že dajme tomu muž je z Európy, žena je z Tajska. Čo sa deje? Ako vlastne potom vyzerá to vlastníctvo? Bo tu sa nás pýta jeden účastník webináru, ak sa byt kupuje v bezpodielovom spoluvlastníctve s tajskou manželkou, do akej kvóty padá? Tam si treba v podstate určiť tú kvótu. Ak ho kupuje thajská manželka, tak je to thajská kvóta automaticky, hej. Bez ohľadu na to, že či vy máte teda bezpodielové vlastníctvo alebo nemáte. Čiže ak je to napísané na ňu, tak to automaticky spadá do thajskej kvóty. Čo ale veľmi odporúčam, je byť registrovaný na katastri ako dlhodobý užívateľ tej nehnuteľnosti. Vy ako zahraničná osoba. Bez ohľadu na to, či ste manželia alebo nie ste manželia, určite si spravte registráciu na katastri. Platí sa tam extra daň, ale myslím, že to stojí za to mať tam teda to registrované právo tej nehnuteľnosti. Hovoril si aj o tých pozemkoch, kde je teda ten prenájom na tých zhruba tých 30 rokov. Čo sa deje ďalej po tých 30 rokoch? Dá sa to nejak automaticky predložiť, alebo čo ak, dajme tomu, ja neviem, nejaký klient si nebude vedieť dovoliť ten pozemok ďalej prenajať? Čo sa s ním vlastne deje? Áno, vysvetlím. Maximálna doba prenájmu podľa thajských zákonov je 30 rokov. To znamená, ak vám aj developer do zmluvy dá 60, 90 rokov a tak ďalej, tak viac menej ako garantovaných máte len tých 30 rokov, čokoľvek je napísané v zmluve. Hej? Dá sa spraviť v podstate nejaké MOU, to znamená Memorandum of Understanding, že teda ten developer vám to predĺží o tých ďalších 30 rokov. Veľa developerov to robí, ale tam si treba dávať naozaj pozor, aby ste mali seriózneho developera. Čo bude o 30 rokov, nikto nevie. Automatické predĺžovanie neexistuje. Treba sa vždy dohodnúť s developerom a treba to mať nejako podchytené aj zmluvne. Hej? Ale hovorím, miestne zákony umožňujú maximálny prenájom na 30 rokov. To isté platí pri leaseholde, tom dlhodobom prenájme, a to isté platí aj pri tom registrovanom vlastníctve, to znamená sub-incit. Hej? Čiže je tam maximálna doba 30 rokov. Čo v prípade, keď si hovoril vlastne o nejakom takomto postupnom financovaní sa stane, ak by developer výstavbu nedokončil? Kde má ako ten zákazník, myslím si teda osobne, že tá otázka je mierená na to, že kde má ten zákazník tú istotu, že OK, toto je spoľahlivý developer, sem sa nemusí báť dať svoje peniaze. Áno. Thajsko bohužiaľ nemá žiaden spôsob, ako ochrániť tie investície. To znamená, že nie je tu žiadne poistenie, neexistuje tu žiadny nejaký štátny escrow account, na ktorých sa platí, ako napríklad sú investori zvyknutí z Dubaja alebo z niektorých iných krajín. To tu bohužiaľ neexistuje. Čo ale odporúčam, a kvôli tomu práve my nemáme všetkých developerov v ponuke, ktorí sú v Thajsku a ktorí sú aj tu v meste.
naozaj si veľmi starostlivo vyberáme a snažíme sa teda vybrať tých najlepších developerov. Treba si pozrieť tú históriu, treba si pozrieť jeden veľmi dôležitý faktor, ktorý ľudia často opomíňajú, a to je, či má napríklad ten developer schválenie financovanie bankou. Či predáva iba v podstate v predpredaji a financuje to z peňazí, ktoré vyberie od investorov, alebo má financovanie bankou. To je veľmi dôležitý faktor, ktorý vám takmer eliminuje toto riziko. Samozrejme, stať sa môže čokoľvek všade na svete, ale treba si pozrieť aj históriu toho developera, treba si pozrieť, čo všetko má za sebou a tak ďalej a tak ďalej. Takže bohužiaľ nejaký automatický systém ochrany v Thajsku neexistuje. Ďalšiu otázku tu máme, že aké víza má zvoliť človek, ak cestuje za účelom prepisu a teda ešte nie je oficiálnym vlastníkom s tým, že tam chce ostať dlhšie ako mesiac. Ešte predtým, než odpovieš, my s manželom sme teda od Mareka kúpili byt a kúpili sme ho, myslím, že to bolo nejakých 72 hodín pred odletom, takže nie je ako keby podmienka toho, keď vy kupujete si nejakú nehnuteľnosť v Thajsku, že tam reálne aj musíte byť. V podstate všetko ako keby je na pleciach tej agentúry, že to teda za vás dotiahne do konca a zmluvy vám v podstate iba pošle poštou na podpis. Áno, presne tak. V podstate kúpa nehnuteľnosti nie je nejakým spôsobom spojená s vízami. To znamená, vy môžete kúpiť tú nehnuteľnosť v Thajsku aj bez toho, aby ste tu boli. My máme zákazníkov, ktorí v živote v Thajsku neboli a vlastnia tú nehnuteľnosť. Takže nie je to nejako spojené. Ale čo sa týka víz, Thajsko má strašne veľa možností, ako získať víza. Také najjednoduchšie víza, ktoré sú a veľmi populárne, sú takzvané. No, my na to nemáme slovenský výraz, ale sú to tzv. Retirement víza, to znamená dôchodcovské víza. Ja to nemám rád, ten výraz, ale sú to v podstate dôchodcovské víza alebo víza pre ľudí, ktorí už nepracujú. Tieto viete získať veľmi, veľmi jednoducho, dokonca si ich môžete vybaviť priamo vo Viedni na ambasáde. Tam musíte tam deklarovať nejaký zostatok na vašom účte. Ak si ich vybavujete prvýkrát, dokonca môžete použiť váš európsky účet. Je to v podstate veľmi jednoduché. Potom rôzne ďalšie víza, ako sú DTV víza pre digitálnych nomádov, ktoré sú na 5 rokov, alebo tzv. LTR víza, long-term víza, ktoré môžete získať, aj keď investujete do nehnuteľnosti. Nezískate ich automaticky, ale veľa developerov teraz ponúka tú službu, že vám ich vybaví tie víza. Hej? Tá minimálna investícia, ktorá tam je vo výške 3 milióny thajských bátov. Čiže sú aj špecifické projekty, ktoré ponúkajú túto službu a môžete dostať víza aj pri kúpe nehnuteľnosti. Nie je to automatické, nezískate ich automaticky, ale ten developer vám ich pomôže vybaviť. A zároveň treba aj dodať, že pokiaľ niekto chce ostať v Thajsku dlhšie, tak vždy sa dajú tie víza jednoducho predĺžiť. Nie je to absolútne nejaký náročný alebo komplikovaný proces, ak chce človek ostať, dajme tomu dlhšie ako tých 30 dní. David sa pýta, že na ňo teda vyskakujú rôzne videá a správy, že veľmi veľa nových budov je prázdnych, ale stále viac a viac sa stavia. Teda nie je ten trh v Pattaji už, dajme tomu nejakým spôsobom, že presítený? Nie je to taká tá bublina? No, toto je hlavne spôsobené trhom v Bangkoku. Ale aj v Bangkoku, ako som spomínal, sú ulice, špecifické ulice. V Bangkoku si treba naozaj dávať obrovský pozor, po akej lokalite kupujete. Sú špecifické ulice, kde horný koniec ulice môže byť v podstate stáť a byť nepredaný a iný koniec ulice, kde sú projekty v podstate vypredané a neviete tam nič kúpiť. Takže o tohoto sme tu aj my, kde vám určite poradíme, čo kúpiť. V Pattaji takto. V Pattaji ten trh je úplne iný. Tu v podstate všetká tá obsadenosť, ktorá je tých bytov, tak stále je naplnená. Takže v podstate v tej Pattaji vždy vieme tie byty prenajať relatívne rýchlo, ale tu je veľmi dôležité, ktorú časť v roku začínate prenajímať.
Ak by sme začali prenajímať teraz, v lete, kedy v podstate tých návštevníkov je tu ďaleko menej, ako keď chodia v zime, tak teraz v podstate ten byt môže aj 3-4 mesiace stáť, ale v novembri, v decembri ho môžeme prenajať aj behom týždňa. Takže ono je to veľmi také závislé od sezóny. Ale že by tu bol nejaký obrovský pretlak nehnuteľností, to sa hovorí už v podstate 15 rokov a stále sa stavajú nové nehnuteľnosti a tie ceny, hlavne pozemkov, čím bližšie k pláži, tým idú rýchlejšie hore. Máme tu otázku, ktorú si podľa mňa už aj čiastočne zodpovedal, že ako funguje platenie daní za nehnuteľnosť, prenajatý pozemok a spoločne užívané priestory, ako je napríklad cesta, predpokladám nejaký bazén alebo fitness centrum. OK. Čiže ako som spomínal, tie dane, ktoré platíte v Thajsku, sú v podstate, rozdiel by som to na také dve skupiny. Prvá je daň z prepisu nehnuteľnosti. Hej. To platíte, keď kupujete nehnuteľnosť. Tá sa skladá z viacero častí. Je to teda pri novom byte 2%, platíte polovičku. Pri užívanom byte, ktorý už je vo vlastníctve, je to zhruba 6,3%, takisto platíte polovičku. Daň z nehnuteľností v Thajsku, taký typický byt okolo tých 35 metrov štvorcových, ročná daň je zhruba 15 až 20 eur. V tejto dani v podstate máte už zahrnuté všetko a to je daň z nehnuteľností. Ono v podstate, ja ešte, Marek, ti do toho skočím, že v prípade, že to bolo myslené tak, že ako sa to platí, tak vám to klasicky príde ako pošta, áno. ktorú vy viete zaplatiť v potravinách. V prípade, že ste tam nie je fyzicky, tak vlastne každé nejaké teda apartmány majú správcovskú spoločnosť a viete sa s nimi dohodnúť, že buď im tam necháte normálne hotovosť, kde vám vedú oni účet a teda zaplatia to za vás, že tam reálne fyzicky vy byť nemusíte a v prípade, že tam ste, viete si to ísť klasicky zaplatiť do potravín. Alebo ešte doplním, ak takáto možnosť nie je priamo u developera, vždy to vieme my v rámci teda správcovskej spoločnosti, vám to vieme zabezpečiť a vám vieme všetky tieto dane, poplatky alebo čokoľvek pomôcť zaplatiť. Takže toto robíme ako službu. To nie je problém. Nikola pýta, že či si vie dôchodcovské víza vybaviť, aj keď nemá dôchodkový vek. Tam je to ohraničené 50 rokmi. To znamená, že ak máte nad 50 rokov, tak si ich viete vybaviť. Do 50 rokov, bohužiaľ, si musíte vybaviť iné víza. Ale tam sa to v podstate odvíja od toho, koľko tu chcete stráviť času. Ako tu chcete stráviť, 2x2 mesiace do roka, tak to nie je absolútne problém, pretože do Thajska prídete bez víz a o 1 mesiac, o 30 dní si ich predĺžite. Čiže to absolútne nie je problém. Ak tu chcete stráviť, povedzme, pol roka v kuse, tak už budete potrebovať nejaké víza. Máme tu potom od Tomáša takú komplikovanejšiu otázku, kde sa teda zamýšľa, že čo v prípade, ak si dom s pozemkom rozdelí na ako keby dve nehnuteľnosti. Dom bude jeho a pozemok bude mať na seba napísaný tajec s tým, že sa zmluvne dohodnú na doživotnom užívaní. Povolenie užívať stavbu na cudzom majetku, alebo to je ako nejaká pôžička tajcovi, ako toto funguje? Dá sa urobiť takáto vôbec dohoda? Teoreticky sa dala, ale ak ju napadne na súde, tak nebude platná. Je to taká akože naozaj špecifická otázka, ale ten prenájom je maximálne na 30 rokov. Čiže vy aj keď podpíšete na nejakú zmluvu, ako doživotnú v podstate nemôžete podpísať. Musí to byť maximálne na 30 rokov. Ak budete vlastniť dá sa to rozdeliť, áno, hej. To je jedna z možností, ako sa to dá spraviť. Dá sa to rozdeliť, že dom vlastníte vy, pozemok vlastní tajec a ten pozemok si prenajímate. Ale ak vám po 30 rokoch ten nájom skončí, tak ten dom si neodnesete so sebou v igelitke. Čiže viac menej je to jedno, či to máte na jednom LVčku alebo na dvoch LVčkách, plus minus je to jedno. Máme tu potom dve otázky, ktoré sa týkajú vlastne víz. Prvá je tá, že ak, dajme tomu, muž má tie spomínané dôchodcovské víza, či sa to dá nejakým spôsobom duplikovať aj na jeho rodinných príslušníkov, dajme tomu na manželku, ktorá nemá dôchodcovský vek, alebo na deti?
Nie. Musí to byť na každú osobu. Deti môžu dostať akože support, to znamená, tam sa to dá, ale na manželku myslím si, že nie. Ja teda nie som úplne, že expert na víza, skôr na tie nehnuteľnosti, ale zo skúseností, čo máme so zákazníkmi, tak nie, musí to byť samostatne na každú osobu. Deti sú iná kategória, ako tie môžu byť ináč. Napríklad deti môžu získať aj študentské víza, ak ich tu prihlásite do školy, a tam je to veľmi jednoduché, to vám škola pomôže vybaviť. A dokonca, keď deti dostanú tie študentské víza, tak vy môžete dostať ako support víza. To znamená, že vy môžete byť ako na tie isté víza. Takže naopak sa to dá. Ako je to vlastne s dlhodobým a krátkodobým prenájmom? Veľmi dobrá otázka. To má určité nejaké hranice a teda veľa ľudí chodí podľa mňa stále do Thajska klasicky cez Airbnb, Booking, že dajme tomu idú na 2 týždne, lenže tam treba povedať, že to nie je vždy úplne legálna cesta. No, nie je to legálna cesta, áno, hej. Čokoľvek, tam v podstate zákon o bytových domoch neumožňuje krátkodobé prenájmy. Ten najkratší prenájom, ktorý tam je možný, je teda na 1 mesiac, hej. Čiže v podstate ono v tých nových bytových domov ani nie je možné zaregistrovať nájomcu na kratšie ako 1 mesiac, pretože vstupy do všetkých tých moderných bytových domov sú na biometriu, to znamená špecificky na sken tváre. A oni vám jednoducho nezaregistrujú toho nájomcu, ktorý tam bude kratšie ako mesiac, čo musíte doložiť zmluvou a tak ďalej. My ako agentúra ponúkame iba dlhodobé nájmy a spravujeme iba dlhodobé nájmy. 90% tých nájmov, ktoré máme, sú na ročnom kontrakte, pár máme na takých ako kratších poloročných kontraktoch, ale väčšinou sú to iba dlhodobé nájmy. Ono napríklad Copacabana to mala ešte na Jomtien pred, myslím, že 2-3 roky dozadu to bolo tam naozaj možnosť, že človek sa tam vedel dostať cez Booking alebo Airbnb, ale teraz naozaj, keď tam prichádzate, tak vám oskenujú tvár a jednoducho vás tam nepustia. Presne tak. Mário sa pýta, že má Mhm. vybratý byt v Pattaji, či ťa môže teda rovno osloviť a či mu vieš ako keby sprostredkovať následnú kúpu a nejaké vybavenie zmluv. Samozrejme, ak to teda bude všetko OK, preveríme teda majetkové pomery a tak ďalej, ak to bude všetko OK, tak samozrejme radi pomôžeme, jasné, samozrejme. Na to sme tu, to je náš job. Ešte by som dodala, tak ja som napríklad za Marekom prišla s tým, že som mala vybratý jeden konkrétny byt a veľmi rýchlo ma vrátil do reality a teda nemusel to začať ani preverovať, len developera poznal. Čiže ono je to asi super obrátiť sa na niekoho, kto sa v tom trhu hýbe, lebo keď tam idete ako taký neskúsený kupujúci, tak akože môžete prísť teda o tie peniaze. Ja mám ešte na teba otázku takú, že prečo neinvestovať napríklad v Kambodži alebo Vietname, ktoré teraz akože sú to populárne destinácie a tie ceny sú tam v mnohých prípadoch nižšie, ako dajme tomu v Thajsku. Áno, ale treba si dávať pozor, špecificky Vietnam, kde môžete vlastniť nehnuteľnosť. Ak mám správne informácie, nie som teda expert na iné trhy, ale čo viem, tak vo Vietname môžete vlastniť maximálne na 50 rokov vrátane bytov. To znamená, že ten hlavný rozdiel je v tom, že v Thajsku môžete kúpiť byt normálne do vlastníctva, v Vietname je to teda len ten dlhodobý nájom alebo dlhodobé užívanie. Čiže to je obrovská výhoda, čo sa týka toho Thajska, že ak kúpite ten byt, tak ten byt je váš. Ty si ešte začal vlastne ako keby celú tú prezentáciu, ten webinár tým, že si hovoril, že vaša realitná kancelária teda spravuje nehnuteľnosť, je tam nejaká právna, finančná pomoc. Sú to drahé služby? Nemusíš hovoriť presnú cenu, ale nech si to, dajme tomu, tí klienti vedia predstaviť, že OK, kúpim od teba byt a teraz vieš, že aký je to obnos peňazí, či to je naozaj niečo také, že drahé, exkluzívne, alebo si to môže dovoliť každý, kto si ten byt kúpi. Ja to rozdelím na viacero časti, lebo tomuto sme sa úplne nejako podrobne nevenovali a rozdelím tie poplatky za ten byt na viacero častí. Prvý poplatok, ktorý platíte priamo správcovi nehnuteľnosti. V každom tom bytovom dome je dole správca, má tam kanceláriu a ten poplatok, ktorý platíte, je tzv. Maintenance fee alebo správcovský poplatok, v
ktorom máte zahrnuté v podstate všetko, čo je mimo vášho bytu. To znamená všetky tie bazény, fitka, parkovanie, odvoz odpadu a tak ďalej a tak ďalej. Hej? Tento poplatok sa pohybuje povedzme od 30 bátov na meter štvorcový až po nejakých 70-80 bátov na meter štvorcový mesačne v tých drahších projektoch. A tento poplatok sa väčšinou platí vždy na rok dopredu. Čiže to je to, čo platíte za tie spoločné priestory v týchto bytových domov. Čiže na taký bežný byt okolo tých 34-35 metrov štvorcových zaplatíte okolo tých 50-60 eur mesačne a máte v tom všetku tú vybavenosť. Ďalší poplatok, ktorý je, sú samozrejme energie. Tie energie si platí buď teda ten nájomca, ktorého tam máte sám, alebo ak teda máte vy byt na užívanie, tak musíte si platiť tú elektrínu a vodu ešte extra. Tam to záleží samozrejme od toho, ako veľmi používate klimatizácie, pretože tie spapávajú najviac z tej elektriny. Mali sme ale klienta, ktorý zabudol vypnúť 2 klimatizácie v takomto byte a na konci mesiaca zaplatil okolo 110 eur, takže naozaj ako za tých 50-60 eur na elektrine sa dá úplne bez problémov fungovať. No a ak potrebujete nejaké ďalšie služby, to znamená, že nejaké úhrady, faktúr a tak ďalej, tak na to máme my cenník, máme aj stránku, na ktorom ten cenník máme normálne verejne. Si ho môžete pozrieť, môžeme vám aj poslať potom linky, takže nie je to nič nejaké drahé. Myslím si, že za zaplatenie účtu tam máme poplatok okolo 200-300 bátov a podobne, čo je v podstate pár eur. Padli tu aj nejaké otázky na nejaké konkrétne projekty. Môžete teda ľudia kontaktovať s tým, že keď si chcú, dajme tomu, overiť možno nejaký projekt, rozmýšľajú nad tým, že napíšete na WhatsApp a to preberiete, alebo ako by toto mohlo? Určite áno, ako som spomínal, v našej ponuke nie sú všetky projekty, má tam len naozaj vybrané projekty, ktoré sú teda jednak aj s nejakou históriou a poznáme tých developerov. Nenájdete u nás úplne všetky projekty, ktoré sú v ponuke a vždy to má nejaký dôvod. Super, tak sme odpovedali podľa mňa všetky otázky. Keď budete mať akékoľvek iné, tak sa obráťte na Mareka, reaguje teda naozaj promptne, riadi sa slovenským časom, takže píšte mu absolútne kedykoľvek a teda ja ti ďakujem aj za sledujúci. Ja tu teda napíšem môj WhatsApp, ten WhatsApp je pod slovenským číslom, takže Takže budete vedieť, kde môžete písať. Takže to je môj WhatsApp. Je to iba WhatsApp, čiže nevolajte mi na toto číslo, je to iba pod WhatsAppom, keď to mám ešte z histórie rezervované, registrované na toto slovenské číslo, takže kľudne sa mi ozvite priamo na WhatsApp a môžeme to prebrať podrobne. Ja vám vysvetlím ešte podrobnejšie všetky tie špecifika. Každému klientovi hovorím, radšej sa ma pýtajte aj 3-krát, aby sme všetko mali vyjasnené, aby sme neprišli k nejakým nezrovnalostiam. Radšej 3-krát odpoviem, ako by sme mali mať nejaké problémy v budúcnosti. Takže ak máte záujem, kľudne ma kontaktujte a ďakujem vám ešte raz, že ste si našli dneska čas a pripojili sa. Ďakujeme, Marek. Tak ešte pekný deň. Ďakujeme. Podobne aj vám. Ahoj. Peknú sobotu. Ďakujem, ahojte. Ahoj. Pozdravujem. Ahoj, ďakujem. Servus, peknú sobotu. Hejte sa. Podobne. Majte sa, Dovi. Čau Marek, dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Čau. Čau, Peťo, čau. Taky děkuji za info, mějte se. Fajný víkend. Ďakujem, majte sa, podobne.